Drahí diváci, ak máte záujem stať sa sponzorom kanála, môžete dobrovoľne vstúpiť do sveta Rastu a Daisy so mnou. Na tejto stránke si môžete pozrieť 4 úrovne členstva a dostať z každého rôzne výhody. Dostanete vernostné oznaky, ktoré sa ukážu pri vašej profilovke v komentoch alebo v zóne komunity. Odznaky sa budú meniť na lepšiu zbraň, čím dlhšie ste členom. Takisto budete mať prístup k mojim emoji, ktoré tiež môžete používať na celej stránke. Pozrite si, čo každá úroveň ponúka. Každý dobrovoľne podľa vkusu. Takisto tieto levely sa budú upgradovať časom a budem pridávať súťaže a iné aktivity na obohatenie obsahu. To si píšte. Je to vaše poďakovanie, ktoré si veľmi vážim. Čo vás čaká? Budeme hrať raz, kde sa budeme venovať veľa aktivitám. Nabijeme si naše zbrane a pôjdeme na dobrodružstvo do lesov. Počas dňa a noci. Na púšť a takisto na more. Poletíme na ropnú plošinu alebo zaútočíme na kargoloď. Cez hĺbky tunelov na šrotovisko s komandom. Budeme rejdiť všetko živé, zničíme helikopteru a zničíme celý server. Potom to zapijeme v kasíne spoločne. Takisto sa vydáme do hry Daisy, kde sa postavíme horde infikovaných ľudí, prejdeme sa prírodou a bude sranda. Verím, že sa budete baviť, ak máte radi obidve hry. Vítajte v členstve MG Rust Survival.